Poď, poď. Poď, poď, dobre si. Tam to niekto zase prehodil. Poď, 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 poď. A ideme na to. Preboha. Počkaj, počkaj, počkaj. Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom dieli štvorkolko vlogu. Dnes sme tu zatiaľ v počte 2 kusy, ale bude to dnes niečo úplne iné, nakoľko ideme na komunitnú jazdu, čo organizujú chalani zo štvorkolky Kysuce. Malo by nás byť nejakých 25-30 kusov podľa toho, čo som videl na WhatsAppe. Takže nechajme sa prekvapiť a poďme rovno. Rovno to, čo som zase vymyslel. Nič, vidíme sa na mieste stretnutia zatiaľ. Tak už sme sa všetci nejak postretali a ideme na to. Preboha. Vypni ju. To bolo rýchle. Nedeľu niekto ide ráno do kostola a niekto na kúpačku. Ďakujem. Za málo. To, čo ste mohli práve vidieť, bola nešťastná zhoda okolností. Chalana to zobralo, ten povrch není úplne suchý, ako môžete vidieť, držal plyn viac ako mal a dopadlo to takto, ale našťastie chalan je v pohode. Štvorkolka natiahla vodu, takže ju bude musieť vysušiť, ale dôležité je, že sa nikomu nič nestalo. Takže idem na helku, máme tu prvý výjazd. Nevedel som, čo od toho čakať, tak radšej som zvolil nízky rozsah. Poď, poď. Ale príjemný výjazd. Veľmi príjemný. Tam je karambol. Tam to niekto zase prehodil. No, mali sme tu ďalšie prevratenie. Tentokrát prvý zo skupiny, ale začína to dnes náberať také zvláštne obrátky. Naozaj. Lebo prešli sme kúsok a už 2 boky, no. Príroda je tu taktiež nice, toto sú pre mňa trošku nové lokality. Akože jazdím v týchto končinách, ale tieto cesty sú pre mňa nové. Takže bomba, som veľmi spokojný zatiaľ. Terén je príjemný, taký, že není to ani nejaký hardcore masakér, ani jednoduché. Takže dúfam, že sa to bude niesť celé v tomto duchu a bude to bomba za mňa. Ale musím povedať, že som prekvapený, že tu prevládajú fakt po väčšine tie čínske značky, že Kanami sú tu asi 3-4. Že fakt menej, ale tak zasa v dnešnej dobe už tie čínske značky sú kvalitatívne asi na tom veľmi dobré.
Neviem to porovnať, nevozil som sa na takej mašine. Can-Am bol vždy pre mňa akože numero uno, aj sen a tak ďalej, ale zatiaľ musím uznať, že asi fakt nebudú zlé. Celé to už idem radšej 4x4. Pre nejaký lepší pocit istoty, keď som videl, čo sa dnes robí, takže radšej 4x4 a v kľude na istotu, nepotrebujeme sa nejakým spôsobom zrakviť, zraniť ani nič, ani prevrátiť. Treba si to hlavne užiť a bezpečne. Ráno to vyzeralo s tým mojím 4x4 ešte tak biedne, lebo skúšal som ho zapnúť len tak preventívne a necvakalo to, ani som nepočul, hovorím, no tak to bude prúser, to pôjdem celé na zadku. Ale počas jazdy sa to nejak rozpohybovalo. 12 krát som zapol, vypol vypínač a začalo to fungovať, čiže pevne dúfam, že to tak už bude stále. No nič, spravíme nejakú fotečku na Instagram, nejaké videjko. Tak, to je bomba. To je bomba. Mali by nás podľa slov chalanov čakať nejaké kaluže teraz, takže som zvedavý. Dúfam, že nebudú hlboké kaluže, lebo nerad by som sa topil. Respektíve štvorkolku by som nerad topil. Vytača ma to riadenie, jak mi vrzga. Tu máme takúto zapeklitú situáciu, s ktorou sme si poradili ako nič. A dal som si ráno termotričko, termomikinu a bundu, že nebolo najteplejšie, ale musím povedať, že teraz už je dosť teplo. Takže pri najbližšej zastávke asi zhodím nejakú vrstvu. Toto tu majú chlapci peknú bahenú jamu. Veľmi peknú. To je ona, daj jej. Ja toto robiť nechcem. Poď. To je ona. A celé to prešlo na zadku. Král. No. Preto to nemá uzavierku? Takže máme za sebou kaluž. Jediný, kto sa odhodlal, je túto CF-ko, nejaká mutka s vyvýšeným saním. Samozrejme úplne bez problémov. Bol tu aj Lončin, ten mut, ale nezlomili sme ho, žiaľ, škoda. Obrovské je to CF-ko. Akože neviem, čo to je za verzia, ale je to obrovské. Masakrálne.
To je bomba. Ten chalán sa mi páči, to je frajer. Tak poďme, no. Dobre, máme tu nejaký výjazdík, chalani si nachystali, takže uvidíme, čo to povie. Á, príjemné. Nemyslím si, že všetci, čo sú dnes s nami, by to vyšli, takže bolo na výber, že môže ísť iba kto chce, ale akože nehovorím, že som nejaký dobrý jazdec, ale na L-ku dobré gumy, dobrý tlak v pneumatikách, nemám problém. Zatiaľ, no však uvidíme, ale pevne verím, že problém mať nebudem ani. Joj, počkaj. Poď, dobre si, dobre. No, máme akurát za sebou nejaký taký prvý zaujímavejší výjazd. Bolo to fajn. Linhaj sa tam trošku potrapil. Behali sme s navijakom hore dole, ale nakoniec všetci vyšli v šťastí a zdraví. Takže pokračujeme ďalej, uvidíme, čo nám tento výjazd ešte prinesie. Zatiaľ musím povedať, že je veľká bomba, fakt 10 z 10. Akože až na tie dva karamboly, tie boli také, no, že nemuseli byť, ale žiaľ, ono sa to asi proste stáva, no, keď človek robí výlomeniny. Strašne som si v tom výjazde všimol, že tým, že tá moja Outlandera je vlastne dlhá, že max, s tým predĺženým razvorom, tak extrémnu výhodu to má do tých kopcov. Fakt, kde chalanov na krátkych štvorkolkách dvíhalo proste na zadné, tak ja úplne som si išiel prilepený k zemi na 4 kolesách s maximálnym gripom, čiže fantázia. Tatarata, tatarata, tatararara, tatarata. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 štvorkolkiek pokope. Tu máme aktuálne. Držím si odstup, aby ma nezasiahli nejaké kamene a idem na zadku. Nečakal som, že to bude takéto. Nevadí. Poradili sme si aj so zadným náhonom. Tým, že už je to preschnuté, tak to není taký problém. Aha, tam máme nejakú pilku. Ty vole. Chalani sú pripravení, oni majú normálne elektrickú pilku. To je bomba. Wow. Tak tomu hovorím servis. Dielo. Sranda, lebo vozíme sa stále plus minus v tých lokalitách, kde sa vozívam aj ja, ale úplne nové cesty, úplne iné cesty. Čiže bomba. Fakt akože veľmi super. Som veľmi spokojný. Oj. Toto sú presne také cesty, že tu by sa dalo extrémne naháňať, ale extrémne.
Fakt, keby proste máš istotu, že oproti nikto nepôjde, tak masaker. No, it's my turn, jak sa hovorí. Aj, niečo som dostal. Nejaký šútrak. Tak CF-ko ide na zadnej. No a čo si vidieš, to si musíš aj zísť. Čo je niekedy horšie ako to výjsť, podľa mňa. Tuto už poznáme. Toto už je náš rajón. Tadiaľ to už máme najazdené nejaké tie rýchlostné skúšky. Takže GoPro mi ukazuje 8% druhej baterky, čiže budem musieť video ukončiť. Ale podľa všetkého nás čaká už iba taký transfer 15, no menej, 10 km na obed a končíme, čiže ďakujem chalanom zo štvorkolky Kysuce, že zorganizovali takúto super akciu. Pevne verím, že sa vidíme aj na budúce a komu sa video páčilo, budem rád, keď mi dáte like, odber, pokiaľ vás niečo zaujíma, niečo chcete povedať, kľudne napíšte aj koment a vidíme sa určite pri ďalšom videu. Tak zatím, čau.